Deň dobrý, želám vám teda, dobre ráno. V môjom prípade som včera vynechal hranie do rána do 6-7. A namiesto toho som si radšej pozeral filmy. Musím povedať, že som si znova pozeral Monster Hunter s Milou Jovovič a ty vole, je to fakt strašná sračka pre mňa film. A to teda milujem sci-fi akčné veci. A la Marvelovky, ale tak samozrejme toto na to nemá ani omylom, takže bohužiaľ. Potom som to ale zakončil jednou strašne šupovou vecou a to red. Extrémne nebezpečná ve výslužbe, takže s Brusom Willisom, Helen Mirren a Malkovičom a podobne, ako šupa Morgan Freeman v tej jednotke. Tak to som si povedal, že tisíckrát lepší film. No, každopádne dnes tým pádom som nevstal o 3. po obede, som tým chcel vlastne povedať. Teraz je sladkých 10. Čož teda, síce zo mňa robí, že som sa úplne akože nevyspal 8 hodín, ale v podstate môžem možno dneska stihnúť tých vecí viacej. Minimálne viacej hrať do tu cez deň, som to vlastne povedať. No dobre, nič. Venujme sa loďkam, jak na ráno každý deň. No. Tyky mi otvorili do korán dvere, takže je mi to celkom zima. Hneď takto na ráno. Každopádne, došiel mi takto Ujo synom. Od Uja Pompea, pre istotu. Takže Sinop je trochen opäť bitevčička. Jako, trochen opäť hodne moc. A samozrejme to je ako, fú. To je, keď sa vždy na tom streame niekto pýta, čo by som mal začať ako line lodi, hovorím, chod na ruské bitevky, tam nič nepozeraš doslova do písmena, lebo jak sa dostaneš presne k tomu synopu na tejto sedmičke, kámo, to je ako na tej sedmičke je to fakt strašne moc silné, strašne moc. A není to úplne to, čo by si chcel. Takže. Tak práve mi píše pán Francúz, či už som robil preklady, kámo. Všetky pre ten francúzsky týždenník esportový, či čo to má byť vlastne. No, asi mu budem musieť odpísať, že síce mi chýba posledných 9 a mám v pláne dneska dorobiť. Preto som si aj povedal, že dneska to dokončím. To samozrejme je nič, čo akože je zverejnené u mňa na kanále, ale keď to bude, tak možno poviem, na akom kanále to zverejnené, keď to budem vedieť. No, každopádne chlapci francúzsky neposlali zmluvu, takže ako pokiaľ si predstavuješ, že tých 30 prekladov mu pošlem a oni mi za to nezaplatia, tak ako najprv mi dá zmluvu pekne a potom mu ich pošlem. Jako. Toto není ale moje streamovanie, že to robím ako čo sa zabaví vo voľnom čase. Takže tak, no. Ale dúfam teda, že po tomto repliku pôjdeme robiť to, čo máme. No a bude to vybavené. Až dopadne, kúkam, že Leningrad. Koksel, inak ja strašne málo hrávam tieto týry, fakt. Ó, tam bol Alžery a bokom. Ja by som Alžery bokom akože strestal hneď, no. Jako nerobí to úplne. A bolo vidno, že to dostavovala. Neviem prečo, ja mám strašný pocit, keď idem hrať. Sem tam, čo teraz som hral toho Charnosta. Ja mám strašný pocit, že keď idem hrať tieto pre mňa low tiery, takže som vlastne tak strašne OP, že môžem ísť dopredu s čímkoľvek. A nevadí mi to. No tu máme Leningrad stalo smoučiku, takže nevieme nič. Čo to Alžery? Ideme do nej na... Kámo, ha, pôjdeme, výborne. Tak, predmierime, no. Ovšaka. Dobre, ten sa vrtí. Ujo Pompej. Sa nevie rozhodnúť. Dobre. Gnajska ide dopredu, tá už nevydržala. 700-800. Fostrovnek v Arizone. Zabil, ježiš. To sú iné halúze. Jako tuto normálne mierime od kolečka cez shift, nevadí, dobre. Širacujú, no. Chytilo torpido. Treba to dokončiť. Poď. No.
Aby som strieľal viac dopredu, ale ono v podstate je to také... ako keby som bol rašol ja, tak už som mŕtvý, samozrejme, pretože... ako 2DDčka, kámo, to zasa opäť bitevka jedna vec, druhá vec, že torpeda zabijú tie bitevky na pohodu. Kokos, ale tu je lodi a lodi a lodi a lodi normálne. Tu znamená, nevieš na čo máš... Ešte aj poľské fuso sem ide, no ty kokos. Alžiri viac dopredu, priateľu. Alžiri je francúzska rýchla okresy. To je meniš strašne dozadu, to nie bitevka. Či? A hra ti pomôže? No, hra ti nepomôže, dobre, lebo už som si myslel, že čo to je. Торпеды прямо по курсу. Торпеды прямо по курсу. Слева по борту. Слева по борту. О, да. Máme to také akože hneď na ráno. Chaotické mierenie, kade tade, normálne ľavá pravá strana. Ľavá pravá hemisféra nevedela čo chce robiť. No, to malo ísť viacej dopredu. Toto bolo dosť na prdel, ale však to nevadí. Najlepšie na tom je, že ja viem výsledok, samozrejme, tým pádom ja som vždy v takom nemom úžase. Vy keď mi posielate replay, tak ja si samozrejme akože vždy pozriem, o čom preto hovorím, že kto fakt neposiel screenshoty, tak je to na hovno. No a takisto by ho Pompej zase nepochopil, ako ma posielať videa poslať na voice replays. Keby to nebol synop, tak si to akože absolútne akože nepozriem, pretože som povedal, že do mailu to má chodiť. A má to chodiť do screenshotmi. Myslím, že už som to dosť jasne robil, ten popis toho, ako to treba posielať. Možno to spravím znova, možno to uverejním solo. No, každopádne, ako... Chcel som vlastne tým, čo som povedal, že čo idem robiť a nejdem robiť, som vlastne chcel aj povedať, že dneska som mal na pláne ďalšie video v poradí, ale ďalšie video v poradí bol zasa Schlieffen. A keďže som Schlieffen robil jedného včera, no, konečne teda len, tak som si povedal, že nebudem dva dny po sebe robiť dvakrát Schlieffena. To je akože, tá loď je síce nová a všetci sa s ňou chcú vyblázniť a je pravda, že tento Schlieffen je damageovo niekde inde ako ten včerajší, ale páne bože, pán Pompej, ne, vážne si pustil protiponorkové lietadla na Izmaela. No, tak. Ja si myslím, asi mu tým ublížiš. Dobre, to by mal pekný milión. Krásny za 16. No, to je torpeda. Jedno je v tebe. Tak, dobre. Už by som sa divil, keby si ho nechytil. Takže Schlieffen nebude, teda Schlieffen bude neskôr, ten čo mi došiel, najprv vyriešime iné lode, pretože fakt dva dny po sebe tá istá lodička by nebola dobrá. Tu máme Izmaela, tam máme Fuso. No, vítaj, tomu sa povie Armor, a.k.a. Pancier. Pod týmto uhlom, zabúdaj, no poď si sa. A Izmaela ide torpedo, ale aj Alžer ti posiela protiponorkové. To ste si vymenili, to je... Hovorím, proste to je zlo. Jak to tí ľudia nevedia, na čo to dopičiť, tak ľudia si fakt myslí, že pošlem tam torpedo a bude dobre. Ďalej. Chcú vás boostom. Dobre, tak. Prvý kill je doma. A vidíme lietadlo včičku, pred nami tri bitevky, veľce pekné. Jako BAS lietadlovko tiež rád rašujem, ale jako keď mám kde a do čoho. Kamo, tá lietadlovka horí alebo ide s boostom, to čo? Prečo sa? Ježiši Kriste, to bola morda na to, že je to sedmička. No, to už Leon pochopilo, že nás si nepáčal mňa silnečka. Požárna je trivoga. Do toho sa docovala Alžeri, že dlho nevidela fight. Alžeri pochopila. No, poď. 7800. To sú dobré hity na tomto týre, pozor, to sú akože hity výborné. Zadným dielom Furiosa. Čo?
To bolo pekne. Namierené to bolo pekne. Uvidíme, čo budú skôr torpeda od Leningradu alebo dielo. LOL, tak to bolo dobre. Tak, tento bol krásny. Tento bol super. Ten bol dobrý. Dobre. Máš prepačené. Dokončí Izmaela. Dokončí Izmaela. Do píči. Pane Bože, ľudia, dorážajte lode. Keď ich je proti vám veľa, tak najprv dorazím niečo. Proste, aby som sa zbavil NMA-ka a potom idem ďalej. To Fuso voči Izmaelu nemá žiadnu šancu. Da voči Sinopovi nemá šancu. No v prvom rade Izmaela, aspoň na nadstavu by si ho mohol nameriť. Ale dobre, dobre, nebudem ti do toho kecať, pretože máme 112 000 a máme tam 2 kily. Tuto úplne evidentne zjavne títo dva debili sú, ale úplný debili. Páne Bože, tak... No henty, divaj sa! Normálne! Dúvanie debila, jedného vedľa druhého, kámo. Normálne retardované akvabily. Neuveriteľné. Odpadol som práve. No to čo, čo toto je? Jej, pardon, necúval, on išiel... Jeden cúval, druhý išiel dopredu. No tak... Poď, teraz ten Izmael prednými delami. Poď. Izmael na ľavo, predne dela. Poď, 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 poď. Točí ti brocec skoro. Už sa vytačie mrdne k tebe. Šup. To je ono. Keď neprší, aspoň kape. Káva číslo 1 dopýta. Nejaký smak či neráno. Máš tam broce toho Leona. Skoncentrovať ohň na ukázané cele. Broce Leon dokončiť Izmaela. Drbni ho, to ešte mak. Tup. Dobre. Tak krivé delá, že ešte aj to, toto bol dobrý výstrel, tak to je iná šupa. No my to tu hráme normálne, kamo, najmä to. Ale akože na druhej strane treba povedať, na sedmičku 1 760 000, my 770 otankovaného, 130 000 damage, nemôžeš povedať pre slova, pretože to, čo robí, síce ako keby nevyzerá úplne najkrajšie, čo sa týka herného štýlu, ale úplne je to efektívne v tomto prípade, pretože fakt ich bolo na ňo veľa a je tam sám celý čas, takže je to dobré. Marblehead tu budeš tak orpenovať, by som typoval. Ona to dokonca videla, Marbleheada. Tam. Ona to kamo videla. LOL, normálne skillom nabehnú 4 medaile. Tak to som ešte... Ty môj svetý živý, to čo bolo. Spojenec, kraken, veľká ráže, ničivák. No mama. No škoda, škoda, že tí... Že tí Rusy nemajú Yamamoto, že? No, tak toto som zviedav, jak toto ideš riešiť. Pretože... Priateľ Fajka to chce jednoznačne. No, konečne, cez čumák, hurá. Myslím, že bude presne preto to OP, že jeho kaliber na tom týre je proste brutálny. Dávaj heal. No. Kokos, to je hra. Trebujúca poddržka. Pozri sa na to. 160 tisíc 5 kilov. A to ja som si to robil prdol 5 kilov z toho Sharnosta, pár dní dozadu. No, dobre. Fuso. Fuso na škrábe za 2 tisíc. Hovorím to na proste... Fusič nemá šancu. Nepúšťaj tam ten protipodorkové, kurva! Piči! Normálne, načo? Čo im urobíš práve? Zabiješ mu kuchára na palube? Chudák slash. Ty vole. Jaj, piči. No a dobre, konečne pochopil dokončiť Leona, poďme. Dobre. Союзники, сфокусировать огонь на цели. Dobre. Fuso za 2700 zasa. Внимание, передаю на камо. Fuso nepochopilo, ale je to poliak, takže to sa nedivím. Ja stále hovorím, pokiaľ nemáte kurva kaliber, aby ste prerazili proste nejakú loď, dabite tam tie hečka, na toto tá loď má. No, dokončovačka, ham. Výborne. Šiesty. Linkor vraga potoplen. Jep. 6000 tečí má, kdo ví? Dobre.
Tu už by ich neutekal, tu už by ich ramoval. Jako, úplne bez zambie, bez problémov. Nemáš HPčka, už nemáš nič, nemáš na čo čakať. Fuse ti ešte vyradilo prednú väžu. Už ani Jerko nemáš. No. 500. Kámo. Normálne, musím povedať, akože... Ten náš vajťak tam bol. Ani som si nevšimol. Normálne musím kámo povedať, že na to, jakým bosman z Polsky. Na to, jakým divným, veľmi divným spôsobom si púšťal protiponorkové... do piči zvrš. Tak ten výsledok, ako samozrejme, jak to skončilo, keď už je mŕtvý, ako ten výsledok je ultimátny. To je na sedmičke 218 tisíc za 7 kg. 24 tisíc base expo, ten 1 kg toto Marblehead neskutočný. 2700 base expo, vajťak druhý, aspoň že tak, aspoň výborne. Ako fakt, musím povedať. Ten Marblehead, tá jedna citadela plus nejaké tie orpeny, to tam sadla, chvala Bohu, jak sa vytáčalo, inak by to bolo akože velice, ale toto je ako... A keďže dole vidím výskumné body, tak to bola resetnutá lána. No pekne, no každopádne ja musím povedať takto, Synobie strašného petu, je to vidno úplný dôkaz, že prečo je tá bitevka fakt brutálne prepálená štatisticky. Na tej sedmičke. Jako zahrať týmto spôsobom 7 kg s takýmto šialným damageom v tomto týre a to si bol dokonca sedmička medzi peťkami, ne? No jasné. Kokos, to akože dať tu 200 litrov, no to je hodne veľký klobúk dole a tých 7 kg k tomu takto áno. Tie protiponorkové lietadla dúfam, že zmiznú z tej hry, keďže odchádzajú ponorky na nejakú dobu, keďže nejak to idú prehodnotiť alebo čo, tak dúfam, že to už ľudia nebudú posielať, lebo mňa to akorát fakt... Ja si nikdy totiž to neviem vybrať z toho, že či tí ľudia to robia len tak for fun, aby tie lode vystrašili, alebo to robia fakt z dôvodu, že si myslia, že niekomu ublížia. Takže preto na to nadávam vehementne. No a každopádne, ale toto na ráno... môže byť ako 1.1.2022. Takže ak na nový rok, tak po celý rok, no tak v tom prípade ti držím veľce palce, pretože... Toto bolo niečo, ty vole, 7 kg 218 za 7,5, hezky, hodne hezky, musím povedať, že klobouček, pane. Takže GG, vám ďakujem za pozeranie, počujeme sa, vidíme sa na loďkách a možno na dotke, teraz idem robiť pre tých Francúzov tie Champs-Élysées, tak zatím papík pa a pa.